Rade by som chcela teda poďakovať zástupcom spoločnosti Lidl za tento krásny darček, ktorý sme dostali. A je to úžasné, že sme sa dokázali spoločne tak zmobilizovať a zahlasovať a ukázať, že vieme zabojovať o takúto krásnu spoločnú vec. Prajem vám krásny sobotný deň a ešte raz ďakujem spoločnosti Lidl. Mne je tiež dnes veľkou cťou, že môžem stať tu na tomto mieste pri novom ihrisku Žihadielko. Za malý okamih by som rád symbolicky odovzdal tento kľúč pani primátorke a tak by sme oficiálne pristúpili k otvoreniu ihriska.